Tento nápad živej knižnice sa mi veľmi páči, lebo človek sa stretne s ľuďmi, s ktorými by sa normálne nerozprával a dostane na všelijaké témy taký pohľad z inej strany. A určite sa mi to na pohodu hodí, lebo predsa len nemá to byť len o hudbe a o chlastaní, ale aj o niečom takomto zaujímavom a inom. Knižky, častokrát si teda listujeme a čítame z nich. Teraz však nebudeme listovať v takých tých klasických knihách, ale máte tu vlastne možnosť stretnúť jednotlivé osoby, ktoré vám samé povedia svoj príbeh, ktorý zažili. Farah pred 35 rokmi utiekla z Iránu, odvtedy žila v rôznych krajinách po svete, jedno z nich je aj Slovensko a je vysokoškolskou pedagogičkou. Danka vám prišla porozprávať o tom, prečo sa rozhodla adoptovať si svoju rómsku dcéru Evičku a aké sú možno reakcie ľudí na to, že nerómka si adoptovala v podstate rómske dievča. Podľa mňa živá knižnica by mohla byť na školách. Bolo by to také zaujímavé, lebo tie deti dostávajú napríklad na nejakých základných stredných školách ten pohľad iba od profesorov, čo majú fakt naučené, čo im majú povedať a možno takto by videli ten iný pohľad naozaj toho človeka, čo to prežil. Keď som trávila deň ako živá kniha, tak veľmi ma potešilo, keď som dostala nejaký feedback od čitateľov a mi povedali možno trošku aj o svojom živote, ako vidím môj život z ich pohľadu. Alebo ako to, čo som im povedala, môžu si oni zobrať akože späť do toho vlastného života. Ale veľmi sa mi to páčilo tráviť čas. Na diskusie na pohode, ale je to väčšinou, že človek je pasívny. Hej. Niekedy má šancu položiť otázku, ale skôr nie. A tu na to bolo, to, čo som sa dozvedel, tak som sa dozvedel na základe rozhovoru, na základe vlastne živej diskusie s jedným človekom. A to sa mi strašne páčilo, hej, že vlastne ja som hovoril s Farah, ktorá pochádza z Iránu. No ona na začiatku povedala, že to má byť dialóg a vyzvala ma na to, aby som jej kladol otázky, čo sa jej stalo a bolo to veľmi zaujímavé. Kontakt so živou osobou je podľa mňa nenahraditeľný. V našej krajine veľmi radi sa delíme na my a oni a častokrát to podľa mňa vychádza aj z toho, že jednoducho nemáme skúsenosti, aké to byť oni. A keď to zistíme, tak zrazu zistíme, že oni sú vlastne my.